mojej ľavej ruke je v tejto chvíli pán Michal Horný, riaditeľ Národného žrebčina v Topolčiankách. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som Horná, vy ste Horný. Teším sa, pán Horný, že vás po dlhšej dobe opäť vidím. Čo keby sme vašich návštevníkov a teda aj našich divákov pozvali von. Von zo svojich miest a zo svojich dedín sem k vám do Národného žrebčina v Topolčiankách, aby predsa len po tej dlhej zime netrávili víkendy v nákupných centrách. Čo vy na to? Tak naozaj máte pravdu, že táto zima bola veľmi dlhá a tvrdá, nielen pre ľudí, ale aj pre koní. Sme radi, že sa pomaličky vyčasuje a po 17. krát 1. mája otvárame jazdeckú, chovateľskú a turistickú sezónu v Národnom žrebčine. Toto podujatie sa teší veľkej obľúbe a sme radi, že ľudia majú záujem o naše podujatia. Žrebčín pripravil nielen na 1. mája, ale počas celej sezóny atraktívny program pre našich návštevníkov. Chceme pritiahnuť ľudí, aby prišli do prírody, aby prišli medzi ušlachtilé zvieratá, kone, ktoré sprevádzajú človeka už viac ako 6000 rokov na jeho púti. Počas tohto ročnej sezóny sme pripravili takú novinku, rodinné výlety, tak aby rodičia s deťmi sa mohli voľne pohybovať v priestoroch historickej budovy jazdiarny, kde sa momentálne nachádzame. Môžu sledovať tréningy, môžu sledovať prácu s koňmi, môžu sledovať prácu ošetrovateľov a proste takýmto aktívnym oddychom spájať svoje príjemné zážitky s užitočným tým, že poznávajú prírodu. Môžeme sa v tejto chvíli popozerať, čo všetko návštevníkov Topolčianok alebo Národného žrebčina čaká? Môžeme sa ísť spoločne pozrieť? Tak nech sa páči, môžeme ísť pozrieť historickú budovu jazdiarne, ktorá bola postavená v roku 1910 poslednými majiteľmi Topolčianskeho zámku Habsburgovcami. Od tejto doby, od 1910. si plní tú dôležitú funkciu výcvikového strediska. Pán Horný, kde sa nachádzame v tejto chvíli? Takže nachádzame sa v vnútorných priestoroch historickej budovy jazdiarne, ktorá slúži pre výcvik mladých koní, takisto pre výcvik jazdcov, ako aj pre výcvik športových koní. Budú si môcť návštevníci Dňa otvorených dverí Národného žrebčina aj zajazdiť na takýchto krásnych koňoch? Tak žiaľ, jazdenie sme museli odložiť na niektoré iné dni, pretože počas tohto dňa sa nás zavíta strašne veľa ľudí a z bezpečnostného hľadiska sme radšej upustili, ale môžeme ponúknuť návštevníkom jazdu v koči s ťahanými bielými lipicánmi, v sisi koči pred historickým zámkom Topolčianským a po krásnom Topolčianskom parku. A mimo Dňa otvorených dverí môžu si návštevníci zajazdiť na koňoch? Len jazdci, ktorí vedia jazdiť, ktorí majú už nejaké jazdecké skúsenosti, samozrejme s kompletnou jazdeckou výstrojou a poskytujeme inštruktora a koňa. A teraz nedá mi, aby som sa neopýtala, síce s takou malou dušičkou, ale predsa len, tie zrkadlá, to slúži pre jazdkyne, alebo na čo sú tam tie zrkadlá? Samozrejme, že mám aj atraktívne a pekné jazdkyne, ale neslúžia pre jazdkyne ani pre jazdcov, slúžia skôr pre kontrolu činnosti nôh koní. Čiže ak si všimnete, tie zrkadlá sú pod určitým uhlom. Je to presne tak nastavené, že jazdec vidí, ako koň kladie nohy, respektíve keď sa postaví pred to zrkadlo prekážka, ako krčí svoje nohy. A takisto tie vodorovné zrkadlá, ktoré sú tie na tých dlhých stenách, slúžia k tomu, že koň musí ísť počas drezúrnych úloh rovno. A tam si sleduje jazdec, či ten koň naozaj ide rovno alebo nie, pretože on pod seba nevidí. On síce cíti veľa, ale ten nohosled presne nevidí. Ďakujem pekne, môžeme sa posunúť ďalej? Nech sa páči. Hovorí sa, že kvôň je 600 kg pozitívnej energie a v tejto chvíli to môžeme naozaj len potvrdiť. Pán Horný, kde sa nachádzame v tejto chvíli? A v podstate toto je asi miesto, ktoré tiež ponúkneme návštevníkom v rámci Dňa otvorených dverí. Mám pravdu? Áno, máte pravdu. Toto je športová maštál drezúrnych, parkurových, voltížnych a vytrvalostných koní. Je tu na 16 boxov, je tu na 16 špičkových koní Národného žrebčina, ktoré budú všetky možné vidieť počas Dňa otvorených dverí. Aké koníky sa tu nachádzajú? Ja som tu videla dokonca aj koňa, ktorý je darom pre kráľovnú Alžbetu. Vy ste mi ho chceli ponúknuť, ale teda ja iba verných koňov. Tak tých verných máme tu na viacej. Naozaj je to dar jej veličenstva kráľovnej Anglická, ktorá pri príležitosti návštevy Slovenska obdržala tento dar ako symbolický dar pri príležitosti jej návštevy. Mne nedá, aby som sa neopýtala, a predsa len my tie kone vnímame asi ináč ako vy, ktorí s nimi žijete. My to vidíme, že krásny koník, hnedý koník, biely koník, ale vy sa na tie kone pozeráte inak. Tak určite my nevidíme len tie farby na koňoch, hoci aj to je veľmi dôležitá vec. My vidíme predsa tú plemenársku a chovateľskú prácu, že tieto kone majú 400-500 rokov dozadu svoje rodokmene.
našim hlavným cieľom a našou hlavnou úlohou je zachovať tieto tradičné plemená koní v liniovej a rodinnom zastúpení, prísna selekcia jedincov v uzavretých plemenných knihách. A tým je vlastne tá práca veľmi náročná, pretože kone dlhoveké plemeno, tradičné plemena sú dlhoveké plemena koní, ktoré jedným špatným krokom sa môže zničiť stovky rokov roboty chovateľov našich predkov. A teraz sme na mieste, kde sa 1. mája v rámci Dňa otvorených dverí v Národnom Žrebčine bude konať ten hlavný program. Čo v ňom bude? Tak na kolobisku, pri ktorom sa nachádzame, počas 1. mája gala program, v ktorom budú predstavené všetky plemená chované v Národnom Žrebčine do Topolčianky, čiže 5 plemien koní, ich využiteľnosť, práca s koňmi, bude predstavená slávnostná štvorilka, klasická topolčianska jazdecká škola a budú odprezentované v podstate všetky druhy jazdeckého športu, ktoré v Topolčiankach sa robia. Takže v tejto chvíli nám už naozaj nezostáva nič iné, len vás všetkých, nech ste z akéhokoľvek mesta alebo dediny, pozvať sem do Národného Žrebčina v Topolčiankách na Deň otvorených dverí, ktorý bude 1. mája 2017 už o pár dní. Tešíme sa na vás.